historii. Súto hovoríš, čo prepadnú bol. Ja čo povedal, zimu musím. Čo je, to je romská? Toto by tam mohlo byť kus. Aj výstav, ale nemáš... Aj sa boli urúžení a nechce s tým vládne. Bez 150-200 km. Organizátora súťaže Foto Žarnovické leto 2015, ktorým bolo oddelenie kultúry, mládeže a športu Mestského úradu v Žarnovici, ich mene mediálneho partnera televízie Panoráma Žarnovica, vás vítam tu v obradnej sieni Mestského úradu Žarnovica. Dovolil by som si privítať aj hosti, ale nejak ich tu nevidím, takže členov odbornej poroty Petra Čajkovského, magistra Ondreja Karnasa, učiteľa umeleckých odborov, konkrétne fotografického dizajnu. A tretím poradcom bol pán Juraj Maďar, ten sa ospravedlnil. Vítam aj všetkých prítomných autorov fotografií a ich rodinných príslušníkov a samozrejme aj všetkých ďalších tu prítomných. Ako je už zrejme zo samotného názvu, nebola zameraná na všeobecne leto, ale konkrétne leto v Žarnovici a bola organizovaná s cieľom propagácie mesta Žarnovica a jeho prímestských častí v letnom období. Oproti predchádzajúcim ročníkom boli zmenené aj kategórie. Aj tento raz síce boli tri, ale prvá bola pre deti od 7 do 15 rokov, druhá pre mládež od 16 do 30 rokov a tretia pre občanov vo veku od 31 rokov bez obmedzenia hornej vekovej hranice. Ako som už spomenul, témou súťaže bola Žarnovica v lete 2015 v rôznych podobách. I keď nám ako organizátorom je zrejme, že čas vystavených fotografií súťažných nesplňa toto kritérium, zo súťažne sme ich nevyradili a rozhodnutie sme nechali na odbornú porotu, ktorá pri tomto skutočne nemala ľahkú úlohu. Jednoduchá štatistika súťaže je nasledovná. Do prvej kategórie sa do termínu uzávierky prihlásil 8 súťažiacich spolu s 36 fotografiami. Ďalších 7 fotografií je vystavených ako nesúťažných. Do druhej kategórie sa žiaľ prihlásil len 2 súťažiaci spolu s 8 fotografiami. Do tretej kategórie sa do určeného termínu, teda do 30. septembra, prihlásilo 8 súťažiacich s celkovým počtom 33 fotografií. Ďalších 29 fotografií bolo daných ako nesúťažných. Celkovo sa teda do súťaže zapojilo 18 autorov s celkovým počtom 77 súťažných fotografií. Vystavených nesúťažných je spolu 36 fotografií. Znamená to teda, že v tejto miestnosti si môžete spolu pozrieť 113 fotografií. Fotos grafos, kreslenie svetlom. Niekto si myslí, že radšej spúšť, pozrieť sa cez otvor, fotografického prístroja na displej, že to stačí. Nie, ten, ktorý robí tú fotografiu, musí si uvedomiť, čo je okolo neho, aké je svetlo a vidieť tú krásu okolo seba. A preto porota má teraz ťažkú úlohu pri hodnotení, čo vybrať z tých fotografií. Na jednej strane je téma, propozície, ktoré určujú, a na druhej strane, alebo opak, je zase vlastne ten autor, ktorý urobil tú fotografiu. V prvej kategórii sa porota rozhodla udeliť tretie miesto v súťažnej fotografii číslo 30 pod názvom Kalvária v Žarnovici, ktorej autorom je Tomáš Sukuka zo Žarnovici. V tejto cene patrí aj vlastne symbolická finančná odmena v sume 5 eur. Druhé miesto súťažnej fotografie číslo 9
pod názvom Cesta do neznáma, ktorej autorkou je Dominika Vincentová zo Žarnovice a k tejto cene patrí aj finančná odmena 10 eur. Odborná porota sa v tejto kategórii rozhodla za víťaznú vyhlásiť súťažnú fotografiu číslo 18 pod názvom Žarnovica z Kalvárie, ktorej autorkou je Hanka Šatarová zo Žarnovice. Súčasťou ocenenia je finančná odmena 15 eur. Odborná porota sa rozhodla zlúčenej druhej a tretej kategórii udeliť tretie miesto fotografii číslo 6 z druhej kategórie s názvom Kalvária 1, ktorej autorkou je Želmíra Hanusová zo Žarnovice. Tejto cene patrí aj finančná odmena 20 eur, teda vzhľadom na zlúčenie dvoch kategórií pôvodná suma 15 eur bola zvýšená o 5 eur. Asi nie je prítomná. Druhé miesto fotografii číslo 3 z druhej kategórie s názvom Modrý potok, ktorej autorom je Erik Oslanec a k tejto cene patrí aj finančná odmena 25 eur, teda vzhľadom na už spomenuté zlúčenie dvoch kategórií pôvodná suma 20 eur zvýšená o 5 eur. Nech sa páči. Odborná porota sa v tejto spojenej druhej a tretej kategórii rozhodla za víťaznú vyhlásiť súťažnú fotografiu číslo 30 z tretej kategórie pod názvom Utopený most, ktorej autorkou je pani Alena Arvajová zo Žarnovice. Súčasťou ocenenia je finančná odmena 35 eur, teda, ako som už spomenul, vzhľadom na zlúčenie do kategórii, pôvodná suma 30 eur, bola aj tu zvýšená o 5 eur. Nech sa páči. Absolútne víťaznú v tohtoročnej súťaži Fotožarnovické leto 2015 sa odborná porota rozhodla vyhlásiť fotografiu číslo 30 z tretej kategórie pod názvom Utopený most, ktorej autorkou je pani Alena Arvajová zo Žarnovice. Menovanej patrí aj ocenenie vo forme fotografie na plátne v cene 50 eur. Túto cenu za absolútne víťazstvo venoval spoločník a konateľ spoločnosti s ručením obmedzeným v Umatí Žarnovica Juraj Maďar, ktorý túto cenu neodozdá, nie je prítomný, odozdá pán primátor. Takže, ešte raz ďakujem. Ďakujem, ďakujem. Ako je to fotené? Mene organizátora súťaže úprimne ďakujem všetkým členom odbornej poroty, menovite Jurajovi Maďarovi, ktorý tu nie je prítomný, Petrovi Čákovskému i predsedovi poroty magistrovi Ondrejovi Karnasovi za prácu, ktorú ako porodcovia odviedli, a to bez nároku na akúkoľvek odmenu. Dovolte mi na záver vám všetkým veľmi pekne poďakovať. Skutočne všetko to už bolo povedané, či už od predsedu odbornej poroty. Ja som veľmi rád, že ste sa zúčastnili, aj keď tento rok bol taký trošku užší výber, by som povedal ako po minulé roky, ale ja dúfam, že vás to neodradí, že tomuto krásnemu koničku sa naďalej budete venovať a na takejto ďalšej výstave sa budúci rok stretneme spolu a vo väčšom počte. Takže všetko dobré vám želám a na zdravie. Ja som dal 2.